povedal som si, že sa pôjdem dnes prejsť a že niekde zastanem, spravím si pauzu a skúsim si urobiť saunu. Vybral som si toto miesto, pretože tu je koryto vyschnutého potôčika a mne bude trebať kamene, presne takéto, ktoré sa nachádzajú väčšinou vo vode alebo v riekach. Ako prvé idem nájsť nejaké mŕtve suché drevo. Teraz si opatrne s paličkami idem pre kamene, ktoré boli najbližšie pri ohni, nejaké pekné, okrúhle, malé. Sem som si naskladal nejakých 8 horúcich kameňov z pahreby. Ideme dnu, zobral som si so sebou fľašu vody. Priatelia, vyšlo to, je to super. Párna sauna uprostred lesa.